taká komplikácia, čo sme mali my, bolo, že sme mali 40-stranový scenár. Teraz už chápem, prečo chcel od nás 20. V našej triede bol veľký záujem o režiséra. Bol tam potom aj ten problém, že mi nejakí ľudia skákali do toho režírovania. Možno si raz takto niekto povie, že aha, že to je taký Tadeášov štýl. Keď spolužiak to kričal iba, že bazén na natáčaní, my sa kúkali na že čo. A čo ten bazén znamená vlastne? To som iba videl tak bokom oka, jak on sa tak zodvihol, tak sa trochu dal hore a prdol si nahlas úplne. On to bolo počuť na tom mikrofóne, ja som si v ten moment myslel, že ja ho zabijem. Vítajte pri ďalšom dieli SFM podcastu. Moje meno je Šimon. Ja som Hanka. A dneska je tu s nami Tadeáš Baračka. Ahoj. Ďakujem. Aj rád vás pozdravujem. A všetkých poslucháčov, pozeračov. Ako sa dnes máš, Tadeáš? Povedz nám. Docela fajn. Hej, Áno. mal si niečo už na raňajky, alebo väčšinou neraňajkuješ? Párky som mal. Výborne. Ja som dneska bohužiaľ nestihol raňajkovať, ale to nevadí. Tak no, dáva sa. Tadeáš. Takže Tadeáš, ty si teda žiakom Hálovej. Áno, Si tretiak. áno. A máš za sebou niekoľko úspešných projektov. Áno, A ale minimálne jeden film. Áno. presne, ale Tak. najskôr sa nám trošku predstav, že kto si, čo si. A o čo ti ide? Presne tak. O O čo čo sa mi ti ide? jedná? O čo sa ti jedná? O čo sa mi jedná? Ja neviem, o čo sa mi jedná, ale nie. Tak som študent Halovej a už sem chodím vlastne 3. rokom. A mám za sebou jeden úspešný film s Tomášom Uhlerikom a bol to ako náš tredný projekt, kde sme si ako spolužiaci sadli a proste natočili film. Trvalo to asi rok, kým sme ten celý film natočili a bolo to veľmi bolestivé, hlavne nejaké časti, ale podľa mňa ten konečný výsledok bol uspokojujúci. Mhm. No jasné, to si dneska všetko rozoberieme v tomto podcaste, ale mňa by zaujímalo, že aký je tvoj najobľúbenejší film? Je veľa filmov, ktorých som videl, je veľmi veľa, je to ako jedna z mojich záľub, ale keby som mal vybrať jeden, Áno. ktorý je fakt môj obľúbený a ktorý si rád hocikedy pozriem, tak je to pravdepodobne Krstný otec. To som ja ešte nevidel, ale určite si to chcem pozrieť a verím, že cez sviatky si to teraz pozriem. Čo sa ti na tom tak páči? Celý ten príbeh o vlastne tej mafiánskej rodine, ako je teraz pod tlakom, že vlastne Don je v nemocnici a teraz tu musia radiť tie jeho synovia. A páči sa mi, ako ten film není nejaký rýchly, že má fakt takú pomalšiu, taký pomalší proste a človek si u neho vie proste sadnúť a iba si vydýchnuť a proste pozerať veľmi krásne natočený film aj s veľmi krásnou hudbou. Takže To je dobré. Ja som napríklad videl, už to nie je to nedávno, už to bolo v júni, ale videl som, že F1, ten nový film, ktorý vlastne to som ešte napríklad nevidel, ale No mám to už na watchliste. To si pozri, to bolo, ja som na to bol v IMAXe, čiže na tej obrovitánskej obrazovke ešte ten zvuk, proste som sa cítil, ako keby som reálne v tej formuli, čiže to je fakt, že veľmi dobrý film. Ja som podobne mal s Top Gunom, keď vyšiel Maverick. Ten som nevidel, no. To tiež, ja som bol na tom v kine. Aha. A to, keď tam tie reproduktory, tie basy, čo sú v tých kinách a máš tam stíhačky, ktoré keď idú nejakou rýchlosťou, tak proste majú tie sonické výbuchy. No jasné. A to tam znie famózne. Ja som tiež, ešte ak to bolo dobre natočené, tak ja som si to predstavoval, že som v tej stíhačke. Takže. Ty si videla takto nejaký film, ktorý ťa takto dostal? Ktorý ma takto dostal? No. Fúha. Videla som jeden taký film, ktorý ma takto dostal, ale skôr možno tým príbehom, ale aj tým silným prevedením. Bol to film, bol v kinách asi pred 2 rokmi, boli to Bratia. Je to vlastne český film a je to podľa skutočných udalostí o 2 bratoch, ktorí vlastne v 50. rokoch 20. storočia chceli vlastne bojovať proti komunistom, tak sa rozhodli, že utečú pešo cez les do západného Berlína a tam vlastne sa spoja s Američanmi a že by prišli oslobodiť Československo. Vlastne vtedy sa aj verilo v to, že sa to možno podarí. A ten film vlastne ukazuje to, čo ich prinútilo vlastne sa takto rozhodnúť až celú tú cestu tým lesom. A je to strašne také napínavé a vlastne potom to dobre dopadne, ale je ich viacej a niektorí aj zomrú. Ale ukazuje to vlastne, aký krutý ten svet vie byť a aké ťažké to vie byť a hlavne tým, že sa to naozaj stalo
a je to tak dobre spracované, že myslím si, že fakt ten film zanecháva tú emóciu. Že ja som to dopozerala a zostala som úplne taká, že aj keď to skončilo dobre, tak úplne to vo mne zanechalo taký pocit, že fúha. Takže skôr akože, že aj to prevedenie, ale aj ten, ako keby to spracovanie toho samotného príbehu. Vo mne takto, akože toto bol asi jeden z takých filmov, čo vo mne niečo zanechal. Podľa mňa takéto filmy akože sú tiež ako úžasné a malo by ich podľa mňa byť viacej, lebo teraz čo sú už tie filmy, tak to už je všetko iba komerčné. No a že čo najviac peniazy aby zobrali. Hej, no, toto podľa mňa chýba teraz v filmarčine. Hej, že proste také tie fakt, že hlboké filmy. No a teda ty si na Halovej, hej, čiže si na odbore multimédií, čiže predpokladám, že ťa niečo baví z multimédií. Áno. Čomu sa tak najviac venuješ z tých multimédií? Lebo to je vlastne zvuk, video, fotka, to môže byť hocičo. Ako ja vždycky, keď sa ma niekto toto spýta, tak poviem, že som sa ešte úplne nenašiel. No jasné. Lebo je toho veľa a neviem proste sa rozhodnúť, že čo ma fakt baví. Niektorí spolužiaci, tak tí už hneď vedeli, ale u mňa to je také neisté, ale postupne už teraz, jak máme už také nové predmety a nové ako aj programy, v ktorých pracujeme, tak som sa docela našiel aj v modelovaní, v Blenderi. A plánujem aj robiť taký ako môj voľnočasový osobný projekt, čo vlastne diskutujeme s našim pánom lektorom, čo nás učí modelovanie, tak hru. Na akože graficky to chcem spraviť jednoduché, aby to nebolo náročné zase moc a má to byť ako hororová hra. Na štýl takých vraždiacich robotov alebo niečo také. Niečo ako Five Nights at Freddy's, keď viete. Jasné. Ale toto je taký môj vedľajší projekt, čo chcem akože robiť. A skúsiť, či ma to fakt bude baviť a či s tým vydržím. No to je dobré, tak ti držíme palce. Ďakujem. A videl si ten film, čo bol niekedy nedávno, asi pred 2 rokmi, taká nejaká animácia, ja som to nevidel, o nejakej mačke a to bolo celé spravené proste v Blenderi a vyhralo to Oscara. Flow, áno, viem, Flow, ale nevidel som to, počul som o tom. Nevidel, no. Viem ten fakt, že to je robené všetko v Blenderi, ale tiež to mám na watchliste a si to pozrieť. Ty vlastne okrem toho, že aj modeluješ a aj teda sa asi venuješ aj iným veciam v tých multimédiách, tak ty už si režiroval aj film. A bol to triatlon. Áno. Ten názov, keď si niekto povie, že triatlon, také čist taký, že triatlon, to proste ten názov toho športu, že človeku to tak evokuje, že prečo práve triatlon. Ale to isté aj spolužiaci sa pýtali. A ja som sa čudoval, že prečo im to proste nepríde také akože vystižené. Lebo ako by sme poňali proste film, ktorý je o jednom športe, kde je chalan, ktorý ten šport športoval, zranil sa a už ho nemôže športovať, ale potom príbehovo už potom neskôr môže. A celé sa to doslova točí okolo toho športu. Tak ja som si povedal, že je to proste triatlon. Je to film o triatlone a tá cesta je vlastne triatlon, by som tak povedal. Lebo ja som potom rozmýšľal, keď mi spolužiaci povedali, že sme mali vymyslieť možno iný názov, tak som nad tým rozmýšľal, že ako by sa to mohlo volať, ale nič iné ma proste nenapadlo. Mne prišiel triatlon ako výstižný názov, takže... Ja možno k tomu názvu, bola som na premiére, takže som triatlon videla a ja si myslím, že je to dosť výstižný názov z toho pohľadu, akože z môjho pohľadu ako od diváka, že fakt tam ten mladý chalan bojuje vlastne s tým, že je tam nejaký ten šport, je tam potom nejaká tá vsúka tej lásky, hej, že nejaké to dievča a je tam nejaký ten jeho kamarát, ktorý mu robí zle. Takže sú to ako keby 3 veci, s ktorými on musí bojovať. A to isté je to v tom triatlone, že vlastne máš tam nejaké tie skúšky alebo nejaké disciplíny, s ktorými musíš bojovať a možno práve ten triatlon ukazuje ako keby, že tie 3 hlavné motívy toho filmu a jedným z nich je práve aj ten šport. Ten triatlon. Takže možno, ja som si to ako divák vysvetlila takto. Že takto by to možno nejak sedelo a neviem, či ste to tak mysleli, ale podľa mňa to tak vychádza. Akože pôvodne sme to tak ani nemysleli, ale docela zaujímavé, no. To ma presne baví na filmoch, že každý človek, čo to si pozrie, tak si môže vlastne spraviť vlastnú takú verziu toho filmu, že jak to on pochopil a to je na tom veľmi dobré na filmoch, čo sa mi ľúbi. No ale teda... Triatlon, hej, čo si robil v predprodukcii? V predprodukcii som mal 2 role a tá jedna bola taká fakt, že malá, že to som robil spolužiakom, sme to iba niečo ako nahádzali nejaké veci, to boli rekvizity. A
ale tá druhá, alebo prvá, čo ako ja berem ako tá dôležitejšia, tak bol scenarista. Áno, zhodou okolností sme aj my scenáristi na našom filme. Z okolností ja mám tiež rekvizity. Áno, no vidíš. Áno. No ako ja som bol ešte s 2 ďalšími spolužiakmi, tak sme dokopy traja, tak ty povieš, že aj vy ste asi traja, alebo 4. Áno, Traja, my sme hej. traja. A no, bol som scenarista. A pamätáš na ten proces, že zažil si nejaké komplikácie pri tom? Také všeobecné komplikácie, čo sme mali asi, čo podľa mňa každý má, tak boli termín, že sme proste nestíhali a to, že sme sa museli traja naraz stretnúť, tak bol tiež docela problém. Akože riešili sme to tak, že sme sa vždycky dali na hovor na Teams, kde sme dokonca využívali aj to, že ten Teams ako keby nahráva alebo vie zaznamenávať to, čo rozprávate a ukazuje vám to v takom čete na kraji. A to sme niekedy využívali, že dajme tomu, keď sme sa o tom rozprávali, tak namiesto toho, aby sme to museli stále prerozprávať, tak sme si iba pozreli ten chat a z toho sme vlastne akože buď skopírovali a potom to prepísali, lebo vždycky to písal tak bol, lebo tak je to, je to stále akože, že to počítač musí nejako. A taká komplikácia, čo sme mali my, ako v našom filme, tak bolo, že sme mali 40-stranový scenár, keď náš pán lektor Tomáš Uhliarik nám povedal, že máme mať 20-stranový. Tak to sme na ho kúkli, že či si robí srandu alebo nie a nakoniec nerobil srandu, ale akože ten problém vyriešili tak, že sme iba sformátovali lepšie ten text celý, ten scenár a vyšlo nám to potom na tých 27 a ešte sme museli potom teda pár scén odstrániť, aby sa to zmestilo tých 20. A najprv som bol taký, že však čo, 40 je docela pohode, však to natočíme. Teraz už chápem, prečo chcel od nás 20 po skúsenosti, čo sme mali, ale toto boli také problémy, čo sme vlastne mali počas písania. A bavil ťa ten scenár natoľko, že by si sa k tomu ešte niekedy vrátil? Áno, bavil. Aj teraz už vlastne píšeme so spolužiakmi na ďalší film, možno neskôr poviem, keď sa na to spýtate. Ale píšeme ešte teraz na ďalší film scenár, kde využívame skúsenosti z toho minulého. A teda lepšie je to v tom, že aj vlastne teraz sme sa spojili obidve skupiny, že už nie sme rozdelení, takže vlastne píšem aj so scenaristami, čo písali v tom druhom filme. A dneska sa máme aj stretnúť, takže uvidíme, ako to bude. Výborne, to je super. A o čom to bude? No, nechcem moc spoilerovať, lebo pravdepodobne to chceme stihnúť do festivalu. Ale... Čiže uvidíme ho, je šanca, že ho uvidíme na festivale. Je šanca, že ho uvidíte. Výborne, ak to stihneme. Ale... Držíme palce. Má to byť taký detektívny film. To je dobré. A aj docela aktuálny, by som povedal. Má to byť trocha politickejšie a také temnejšie. Dobre. To je zatiaľ všetko, čo tak poviem k tomu. Tak sa teším. Tešíme sa, sme zvedaví. Hej. No a táto predprodukcia, ten celý proces toho písania scenáru, aj rekvizít a všetko, koľko trval ten proces celý? Scenár nám trval asi do konca vianočných prázdnin, takže nejak začiatkom januára. Ale písali sme ho tak trošku divne inak, čiže ono úplne asi ten najčistší scenár bol asi niekedy až vo februári, by som povedal. Ale celá predprodukcia trvala asi do marca, apríla možno. Tak by som povedal, nejak možno koncom marca. Takže od začiatku roka, či asi od novembra to začali, to je docela dosť. Nejakých 5-6 mesiacov. Áno, 6-7. Nebudeme chodiť okolo horúcej kaše a nebudeme sa tváriť, že sa to nestalo a že si nebol režisérom. Tohto filmu. Áno. Ako si sa k tomu dostal? Dostal som sa cez spolužiakov. V našej triede bol veľký záujem o režiséra. Asi 3 spolužiaci, vrátane mňa, sme sa chceli ako byť v tej roli režiséra. Tak sme spravili hlasovanie a vyhral som to akože docela veľa hlasmi ja, čo som akože ráda, ďakujem spolužiakom. A potom vlastne som sa nejako skúšal mentálne na to aj pripravovať, lebo tak je to veľká zodpovednosť byť režisér. A podľa mňa akože mohlo to byť určite lepšie. Ale hlavne ja som povahovo taký trošku, že musím si akýby zvyknúť na to, že velím niekomu. Lebo ja nerád akože buzerujem ľudí. No jasne, chápem. Čiže bol som najprv taký, že nebol som moc prísny. Že bol som fakt ako taký uvoľnejší, čo trochu vadilo a bol tam potom aj ten problém, že mi nejakí ľudia skákali do toho režírovania.
Ale podľa mňa ten posledný deň, keď už vlastne boli mali 3 dní natáčania ako za sebou, piatok, sobota, nedeľa. A tú nedeľu, podľa mňa bol presne taký deň, kedy už som bol v tom úplne, že... Bol taký polhotený do toho. Áno, že už som fakt ich akože buzoroval viacej, by som povedal doslova. Áno, dirigoval, že nech robia, čo akože majú a nech sa akože starajú do ich vecí, čo majú robiť. Ale furt to bolo také, že som nebol úplne... Čiže to by som si tak vytkol ako najviac asi z toho režirovania, čo som mal. Tak máš aspoň skúsenosti a možno na budúce krát, keď budeš režirovať niečo, tak už budeš vlastne o niečo lepší, o niečo skúsenejší. Áno. A pamätáš si na nejakú takú dobrú spomienku, takú, že fakt, že čo si zapamätáš do konca života z tohto... Z celého natáčania možno. Akože... Naša skupinka je taká špeciálna, že u nás máme takých veľmi zaujímavých ľudí, čau Kiko, a je tam veľa momentov, ale taký, že si fakt budem pamätať do konca. Tak bola scénka, kde sme boli na schodoch tuto u nás na škole a točili sme tam, že hlavná postava má depresie, lebo vlastne akože zranil sa a nemôže športovať. Tak sme tam mali rozhovor medzi tým jeho kamarátom a hlavnou postavou. Ja som si tam spravil cameo, lebo ako to rád robím. Ako Tarantino vo svojich filmoch? Skôr by som povedal Peter Jackson. Pán prstňov. A som si tam spravil cameo a jak som odchádzal zo záberu a išiel som sa pripojiť akože k spolužiakom, jak je tam aj ten monitor, aby som videl, tak spolužiak, Kiko, tam sedel na tých bočných vecí na schodoch, čo sú. A to som iba videl tak bokom oka, jak on sa tak zodvihol, tak to nohu dal hore a prdol si na hlas úplne. On to bolo počuť na tom mikrofóne. Ja som si v ten moment myslel, že ja ho zabijem. No, lebo on ešte dostal spravil tú motion, že takto sa zdvihol a proste prdol si. Ja by som ho v ten moment zabil, keby som tam mohol. Toto si bude pamätať do konca života. No. A máš nejakú takú scénu, ktorá už bola aj priamo v tom filme, ale je to taká, že možno nejakú emóciu to má, alebo niečo, že to v tebe zanechalo, že napríklad, že toto bol veľmi pekný moment, alebo tak. Asi taká scénka, čo je že moja fakt, že obľúbená, že čo sa mi akože, čo si poviem pamätať, že fakt, že toto je asi najlepšia scénka, čo som zatiaľ spravil. By som povedal, že asi tá posledná úplne. Tá na tom moste? Áno, tá na tom moste. Aby som to opísal, tak tam sme vlastne s hlavnou postavou a s tým love interestom, vlastne s tou babou, čo ako s ním chodila, tak sme spravili scénku, kde sú na starom moste, toto v Bratislave, a je západ slnka, je proste krásne fakt počasí, nám to vtedy vyšlo, čo som sa bál, lebo ráno pršalo. No. A ako to bolo nádherné, tam vlastne, keby tá hlavná postava na papier napísala tie klamstvá, čo vlastne počas filmu aj povedala, také tie svoje hriechy v úvodzovkách. A potom zapálila papier a to vyhodila ako z mosta. Tak to ako bola, že fakt, že asi najobľúbenejšia scénka, čo som z toho filmu mal, čo aj ako, podľa mňa iba tú metaforu, že vlastne zapáli papier, je všetko napísané a zahodí to keby preč, tak je ako tiež veľmi, veľmi pekná. A čo bolo inšpiráciou k tomuto filmu? Inšpiráciou? No. Ako ten samotný námed vymyslel vlastne môj spolužiak, nie ja. A keď sme ho, to bolo také fakt aj smiešné to hlasovanie, že sme nečakali, že ten film vyhrá. Bol som chvíľku sklamaný, že tento film, alebo ten námed vyhral, ale keď sme sa fakt k nemu dostali a že tak do hĺbky sme išli, tak som si čím viacej sme na ňom robili, tak tým som si ho prirovnával k filmu Rocky. Alebo pre novších aj Creed, čo je akože také duchovné pokračovanie novšie. A počas filmu som si akože reálne proste predstavoval ten film Rocky alebo Creed. Ako obidva sa mi páčia veľmi. A skôr by som povedal, že to je ako ten Creed, lebo to je to novodobejšie, lebo fakt Rocky už je veľmi starý film. Hej, klasika. A furt som si to k tomu prirovnával aj ako ten štýl, aký by toho, jak to ide, aký ten flow, tak všetko z toho filmu som si tak prirovnával. Takže asi inšpirácie by som povedal, že bol Creed. A aké najväčšie výzvy ste mali počas natáčania? Keď pominiem nejaké tie... Stihli ste to všetko natočiť za 3 dní? Výborné. Stihli. Teda, ak teda nepočítame voice over,
ale to iba prišiel sem na školu, to áno. sme vlastne iba dorobili. A vlastne jednu scénku sme dotočili, ale to dotočil spolužiak dokonca svojou rukou a nie herecovou. Ale nikto sa podľa mňa nevšimol a to vlastne akože písanie na ten papier iba. Áno. To nás potom vlastne už nejakom tom spätnom, že sme mali reálne film zostrihaný, len potom to Tomáša Uliarika napadlo, že by to bolo byť dobrá scénka, aby to možno pochopil ten divák, čo je na tom papieri vlastne napísané. Ale podľa mňa akože nemali sme nejaký problém s tým, že sme nemali scénky alebo nejaké chýbali teda. Ale čo bol akože problém, tak podľa mňa veľa z nás nebolo zvyknutých na 3 dní konštantného točenia filmu. Lebo to fakt, ako aj tie lokácie sme si vybrali tak, že napríklad ten prvý deň v piatok, tak sme išli do Šamorína, do X-Bionic. Áno, do toho centra. Áno, do toho športového centra a tam sme to vlastne točili. A čo bolo akože v pohode, že môj otec nás tam vlastne zobral na aute. Sme mali plné auto, keď si predstavíte také tie cirkusové auta, ak tam ide 20 klamov, to sme boli my. Áno. Ale auto to moc nevydržalo a pokazala sa prevodovka, takže to sme potom hľadali rôzne cesty naspäť, ako sa vlastne vrátiť z toho Šamorína do Bratislavy. Ale podľa mňa okrem toho, že sme si tam niekedy skákali do toho svojho, tak sme asi až také problémy nemali. No dobre, mali sme tam pár problémov, že sme mali trošku blbo napísané nejaké scénky, čo sa týka dialógu, tak to sa trochu prepisovalo, ale okrem toho asi nič bolo nejaké, by som povedal. A keď bolo, tak som to asi vytesnil, asi nepamätám. A teda ty si to režiroval a vieš si predstaviť, že by si režiroval aj nejaké ďalšie projekty v budúcnosti? Tak plánujem režirovať ten film, čo som spomínal, ten detektívom. Dobre. A dúfam, ako teda, že to stihnem do toho festivalu. Chcem, aby sa tam objavilo. Ak náhodou nie, tak tam prihlasím asi triatlon, uvidíme. Verím, my sa tešíme. Ak teda môžem, neviem. Čiže vlastne triatlon by si chcel prihlásiť na festival? Uvidím. Možno, ak teda nevidie tento film, čo plánujem, tak asi teda prihlásim triatlon a uvidím, čo z toho bude. No ale tým pádom vlastne triatlon už aj mal premiéru a Áno. už je celý hotový. A čo si robil v postprodukcii? No, postprodukcia bola taká, že pre mňa, že neprebadané teritorium. Áno, lebo som dostal... Španielská dedina. Áno, španielská dedina. Lebo som dostal zvuk. No. Čiže som musel akože upraviť ten zvuk, aby v tom filme bol v pohode. Tým, že som to v živote nerobil, tak som úplne nevedel, čo som mal s tým robiť. Ale nakoniec sa mi to nejako teda podarilo. A mal som potom ešte na starosti aj hudbu. Pôvodne som plánoval, že by som s mamou, tým, že je hudobníčka a muzikantka, tak som chcel skúsiť spraviť nejaký originálny soundtrack. No a to bolo dobré, ale bohužiaľ časovo to nevyšlo. No, jasne. Takže som musel proste nájsť iba nejakú hudbu ako na internete. Ale podľa mňa som ako vybral docela dobré tracky, čo sa tam hodili. Nejakú royalty free. To sme sa snažili, lebo to je fakt akože pain in the ass, jak sa hovorí. Jasné, no. No a aké to boli pocity potom na samotnej premiére? Tak akože veľa ľudí asi by povedalo, že vždycky má taký ten stres predtým, ale ja som bol docela akože s tým v pohode, lebo tak je to film, ktorý sme robili viacerí ako spolužiaci a je to proste náš film, čiže bol som taký, že ideme do toho spolu a že pokiaľ sa to proste nebude páčiť, tak odôvodím to tak, že to je proste náš film a že my sme si to tak proste povedali. Treba prijať kritiku, to nehovorím, ale proste netreba... Treba si vedieť obhájiť. Áno, a na konci dňa vlastne ste to robili pre seba, že aby ste sa vy zabavili. Áno, aby sme sa naučili nové veci. Presne, a tak. hej. A ako čo na premiére, keď sme boli, keď už sme tam akože doma sedeli a už to premietalo, tak vtedy som sa napríklad jediný vec, čo som sa bál, aby to audio bolo v pohode. Lebo, hovorím, nemal som to ešte nikdy predtým, takže som sa bál, že aby to fakt bolo v pohode. A nakoniec som bol s tým spokojný. Boli tam nejaké momenty, kedy bohužiaľ som to musel zachrániť, takže tam boli nejaké také fakt, že divné zvuky v tom, nejaké stopy v tom zvuku. My sme mali počas natáčania problém, to som, vidíš, teraz som si spomenul. Bazén? Nie bazén, ale to je taká vtipná vec, čo sa na natáčaní stala. Ale my sme mali tak blbo upevnený nejak ten mikrofón a vždycky, keď sa ten mikrofón nejak hýbal, tak tam bol počuť taký klepavý zvuk, jak keď búchaš tyčku o mikrofón alebo niečo také. Áno. A to tam bolo počuť. A to nevedel som, jak to opraviť, tak niekedy tam proste boli také stopy, že fakt
také jak mutnuté, by som to doslova povedal, že tam proste nebol žiadny zvuk a tam bolo doslova počuť také, že tam niečo chýbalo. Čiže to som bol trošku smutný, že sa tak stalo, ale ako aj druhá skupina, ako čo boli, tak tam to asi bolo trošku horšie, čo nehovorím ako zvukár, čo u nich je famózny, ten je reálne najlepší zvukár našej skupiny, len niekde sa proste asi stala chybička, čo možno nemusela byť ani jeho, takže som bol taký, že dobre, že mali sme aj my chyby, aj oni chyby, tak tým som bol potom taký, že viacej pohodovejší s tým. A bazén? No u nás bazén bol problém skôr pri natáčaní, že to vždycky, keď spolužiak to kričal iba, že bazén na natáčaní, my sa kúkali na iba, že čo, ale po postprodukcii nebol žiadny bazén, by som povedal. Tam boli väčšinou vždycky iba tie klepačky. A čo ten bazén znamená vlastne? Lebo to je vlastne nejaká tá vaše heslo, áno. ktoré niečo znamená, ale iní ľudia to nepoznajú. Vymyslel to spolužiak zvukár, čo vlastne napísal aj námet. A bolo to s tým, že my sme vtedy boli ten prvý deň v plavárni na začiatku. A bol nejaký problém v kábli, sa mi zdá, alebo v niečom. A on proste počul taký šumivý zvuk, čo znel ako keď sa leje voda z bazéna. Áno. Čiže on proste začal kričať, že to znie jak bazén, že to čo je. A potom to z toho vzniklo vlastne, že kričal vždycky bazén, keď počul ten zvuk. Lebo to nebolo počuť reálne z toho bazénu, čo sme tam boli. Len tým, že to bolo pri bazéne, tak ho proste hneď napadlo prvé, že bazén. Takže tak to vlastne vzniklo. Ukázal sa aj váš film na nejakých festivaloch? Neviem. Ja to sa netuším, lebo riešil to spolužiak, ktorý mal na starosti normálne festivaly, ale teraz nedávno som sa pýtal Tomáša Vulharika, že či sa niekam dostal, lebo ja som nedostal žiadne info, nikto nič nenapísal, či sa niekam dostal, ale asi teda nie. Ale v druhej skupine sa dostal, čo som bol rád. Tiež na ten FCA, čo vlastne bol aj predošlý host Lukáš Vyhnalík, tak na ten istý festival sa dostal. Oni vyhrali ale inú kategóriu, sa mi zdá. Takže to som za nich rád, ale u nás sa teda nedostal asi nikde, typujem. Tak veríme, že sa dostane na SFM a uvidíme. Možno vyhráte. A možno niektoré ďalšie projekty tvoje. No dúfam, uvidím. Akože rozmýšľal som aj nad tým minútovým filmom, že by som možno niečo spravil, lebo mal som nejaký nápad, ale neviem, ešte uvidím. Ozaj, to si mi dal teraz takého chrobáka do hlavy. Aj mne. Možno by som spravil aj ja nejaký minútový. Lebo minúta je taká, že predošlý ten host, čo tu bol jeden, štvrták, tak on hovoril, že minúta je taký, že taký ten čas, že kedy sa vieš vyhrať s tým reálne. Áno, a že nemusíš sa báť, že koľko by to možno stálo, alebo že koľko by to trvalo dlho náročne spraviť. Lebo to je proste taký malý čas, čo vieš si zorganizovať. Za pár dní to máš zbúchané proste. Akože celé, že aj sám. Áno. Ako aj predprodukcia, postprodukcia, preprodukcia možno nie je to plánovanie, ale produkcia a postprodukcia podľa mňa za pár dní určite na taký minútový film. Takže to možno plánujem akože skúsiť, ale uvidím, či triatlon prihlasím. Hovorím, ako keď stihnem ten film, ktorý plánujem, tak ten, lebo podľa mňa triatlon není zase až taký dobrý, aby podľa mňa mohol niečo vyhrať. Akože furt som s tým taký vedomý, že je to film dobrý, ale že podľa mňa až taký dobrý, aby to niečo vyhral, asi nie. Vieš už aj, že čo by si chcel po škole? Na tým som rozmýšľal. Akože rozmýšľam možno nejakou výškou, ako filmárskou, kde by som išiel. Ale ako hovorím, ešte mám také, že neprebádané, že čo ma baví veľmi. Možno teda to modelovanie uvidím, že či možno nejaké modelovaciu školu, alebo na čo pôjdem. Ale skôr možno na nejakú tú výšku, ako čo je filmárska. To by som tak typoval, že by som asi poišiel. Tak ti držíme palce. Ďakujem. Takže ty si bol režisér, si spomínal. A aké sú možno tvoji takí obľúbení režiséri, alebo že čo ťa inšpirujú? Nemám presne jedného. Mám skôr také, že každý režisér má proste nejaký štýl. No, jasne. A ja som si vybral také, že časti, čo mám fakt, že obľúbené na niektorých. Napríklad jedného, čo som objavil tento rok, čo ma akože fakt veľmi ako sa mi zapáčil, tak je Wes Anderson. Čo natočil Incredible Mr. Fox, sa mi dá sa volá ten film. Fantastic Mr. Fox. Áno, Fantastic Mr. Fox, ďakujem. A Grand Budapest Hotel. Áno. Čo je ako, mne sa najviac na ňom páči tá symetria. Čo on vlastne v tých filmoch má symetriu, že tam každá scénka, ktorá je v tom filme, tak sa vie reálne strihnúť a dať ako obraz. Áno. Lebo tam je tá symetria fakt nádherná. A mne sa aj páči taký ten jeho uncanny, by som povedal, taký štýl. Áno, taký jeho veľmi taký
Taký divný štýl Taký, má, ale mne sa to presne, tak aj páči. ten humor jeho je taký Áno. veľmi charakteristický a proste taký... Mne sa to ľúbi. Ono, treba si to pozrieť, až potom pochopíte, čo myslím, ale Áno, akože áno. veľmi sa mi to páči. A to je taká fakt, že inšpirácia, čo sa týka toho, z tej scenografie, by som povedal asi. Áno. A taký, čo ma inšpiroval storytellingom, tak je poviem Peter Jackson, Pán prstňov, lebo tam on má strašne krásne to, tie scénky, jak sú proste tým príbehom ako idú. Čiže napríklad, dám príklad napríklad z toho Pána prstňov. Neviem presne teraz, ktorý film to je, ale na konci toho filmu je scénka, kde sa vlastne Frodo s tým jeho kamarátom, Samom, Áno. sa pozerajú na krajinu, kde akože majú ísť. A tam je krásne vidno, že kde v tom filme idú. Že tam sú vidno také tie močialy, tie hory a nakoniec vlastne tá hora osudu. A to podľa mňa je akože veľmi krásne tak spravené. Že je reálne vidno, kam tie postavy pôjdu a kde ten dej bude pokračovať ďalej. Takže napríklad to je taká jedna scénka, ktorá si tak veľmi dobre pamätám z toho filmu. A ďalší takí ešte režiséri, čo sú tak akože väčšinou, mne sa ešte páčia filmy od Guya Ritchieho, ku príkladu Gentlemani alebo Podfuk s C-čkom v zátvorke, čiže Podfuck by som povedal asi, ale oni sú také, tiež, že majú tam taký ten svoj štýl, že on má taký, tiež by to musíte pozrieť, aby ste to pochopili, lebo toto není, režisérstvo je podľa mňa taká úloha, kde je ťažké opísať to, čo vlastne robí ten jednotlivý režisér. Ľahšie je to proste ukázať. To je podľa mňa akože na tom dôležité. Že nie je proste opísať, že ten robí to a robí to takto, ale proste ukázať, že pozrite, jak to robí, že krásne to robí, že čo má vlastne na mysli. Preto aj veľa režisérov je takých, že veľa ľudí im nechápe, lebo keď to vysvetľujú, čo robia, alebo dačo, tak sa čudujú, ale keď to proste vidia na tom plátne, tak pochopia ľudia asi, čo ten režisér myslel. Hej. Mne sa ľúbi takto Nolan, jak on robí, že vlastne skáče, že vlastne skáče dejovo, že nejde ten film, že proste od A po B, od A po Z, ale proste ide, že začne v strede, alebo začne na konci, vrátime sa na začiatok, potom sme v strede, potom sme znova na začiatku, potom sme pri konci. Každý režisér má podľa mňa nejakú tému, ktorú rád akože využíva vo svojich filmoch. Takú charakteristickú. Áno, napríklad Nolan, keď už spomínaš, čiže akože z obľúbených režisérov mojich, tak ten má podľa mňa takú obľúbenú tému čas. Áno, presne. On má veľa filmov s časom, Interstellar, Tenet je aj taký. Tenet, áno, tiež veľmi dobrý film. Počiatok, Inception v angličtine, alebo ešte aj Dunkirk. Ten som nevidel, len si musím To je pozrieť. z druhej svetovej vojny. A tam tiež proste sa hrá s časom, že tam to tiež ako dobre ukazuje to celá. A napríklad podľa mňa ten Guy Ritchie, tak ten má rád podľa mňa gangsterské filmy, lebo tam fakt akože má taký, každý tie dva filmy, aspoň čo som spomenul, tak sú také gangsterské. Gentlemani to je doslova gangsterský, britský gangstery a aj ten Podfuk je taký, že fakt, že gangsterský. Čiže u neho tiež je proste štýl, má taký svoj. Alebo on ešte robil aj Ungentlemanly Warfare, alebo ako nekonvenčná vojna, či tak sa to volalo, taký tiež novší film. A tam mi to tiež píše také, že to sú proste gangstery na vojne, lebo to je druhá svetová vojna, tam sú tiež akože. A to tiež mi proste také, že gangstery, čo sú vyslaní, aby proste spravili nejakú akciu tajnú, ako Black Ops, on to mal byť akože v úvodzovkách nástupcovia Black Ops, čo sú akože tá tajná, takí tí, že robia shady veci a že keď ich chytia, tak povedia, že nie sú nikoho, že nie sú tej vlády a takéto, že zaprú proste, ako sú. Takže to mi prišlo, že fakt, že každý režisér má proste nejaký ten svoj vlastný štýl a rád s tým pracuje. Hej. Áno. Paráda. Áno, paráda. Súhlasíme. Tam je veľká voda, tam je malá voda. Paráda. Možno si raz takto niekto povie, že aha, že to je taký Tadeášov štýl. Áno. Keď budeš mať niekoľko filmov. Akože u toho triatlonu, podľa mňa tým, že ja som ten príbeh akože nevymyslel, tak som sa asi až tak s tým mojím štýlom, ako spomínaš, sa nemohol vyhrať. Ale u tohto druhého by som sa akože veľmi chcel s tým skúsiť vyhrať. Že také veci, čo tam chcem mať, ja fakt, ako by som sa chcel ako tam dať. Že u toho triatlonu bol taký, že to bol skôr taký pokusný králik, že som si to prvýkrát vyskúšal, tak som nechcel tak experimentovať, ale tým, že toto už je taký film, že už mám tú prax, tak už by som skúšal aj experimentovať rôzne veci a tak, takže. A čo je tvoj štýl?
To ešte neviem. To je to, že musím zistiť. No jasné. Zistíme. Tým experimentovaním. Ale akože možno by som sa fakt ako inšpiroval napríklad tou symetriou, čo uvidím, či sa bude vôbec k tomu filmu hodiť. Áno. To musím ale najprv posúdiť. Ale podľa mňa uvidím, vyskúšam dačo. Mne sa strašne vo filme ľúbia jednozáberovky, alebo proste dlhé Áno. strihy. Áno. No. To napríklad, to podľa mňa teraz aj chýba filmom veľmi. Hej, no, že... Že fakt sú tam scénky, ktoré sú milión Nastrihané postrihaných úplne, záverov, alebo napríklad bojové scénky, tam je ani Áno. človek nevie, čo sa polku času deje. Lebo tam je proste strih na strihu a ani nevieš Áno. vlastne, čo sa deje, lebo to je iba taký myšmaš veľký. Hej, vie to. No. Takže podľa mňa toto chýba terajším filmom a to je Áno. presne ako, že sa mi napríklad páči na tom Krstnom otcovi, že tam máš strašne veľa scén, ktoré sú dlhé. Áno, že A také, vieš si proste u nich iba sadnúť, človek sa vie pozerať a vyčilovať, že... Áno. Takže my sme si pre teba pripravili aktivitku na záver, ktorý teda nikto z hostí nevie, čiže je to také nečakané. Vidím, že si veľmi prekvapený, áno. Aj každému šíta na mieru. Áno. Dobre, tak tu uvidím, čo Takže myslíte. poprosím túto Hanku, nech možno tak, áno, nech to dáme trošku, výborne, trošku konštalácia. Dáme sa trochu na kraj mikrofón, takto. Tak? Hrával si v škôlke Pexeso? Áno, Hej. A vieš hrať Pexeso? áno. A vyhrával si? Neviem, či tam je vôbec nejaká mechanika v tej hre, ale tak tu poviem, že je to iba o pamäti, takže... Áno, Počkaj, otočím to vlastne písmenkami k tebe. áno. Však v podstate, to je jedno, hoď to sem. Tak. A my ti to tam zamiešame. Máš ich, Je to pomiešané. musíš vytvoriť dvojice, však poznáš Pexeso. Áno, jasné. Áno, a teda budeš tam mať slova a tie slova musíš nejakým spôsobom ten kontext vlastne ich spojiť, aby sa ti hodili, chápeš? OK, Že nebudú to rovnaké slova, ale budú to iné, ale musíš ich spojiť tým kontextom. OK. Na túto aktivitu máš 5 minút, teda musíš za 5 minút vylúštiť Pexeso. Poď na to, teraz. Ideš. Sicília. Očkaj, Á, dobre. Tu bol už ten... sa Marlon Brando, to podľa mňa sedí. Tak To daj dám sem. Dobre. Dobre. Trest smrti. A toto som ešte neodhalil. Srdce oceánu. To podľa mňa ešte nejako... To je moc všeobecné. Dobre, počkám. A... tieto dve, to bol život a toto je... Mata. OK. To podľa mňa nesedí. Ale toto život srdce oceánu a mata podľa mňa sedí, tak to dám. To je také. Také exotické. Áno. Červená a modrá pilulka a život televízií, podľa mňa. To bude sedieť. Dobre, dám to, uvidím. Rose a to je tajný kufrík. To podľa mňa nesie. Rose bude niečo z Titanicu, to viem. 111 rokov? Dobre, toto bude Rose a 111 rokov, OK. Podľa mňa dúfam. Na základe, akú spojitosť si dal, že... Titanic niečo... No a že ona mala 111 rokov? Nie, že Titanic ona... sa potopil, myslím, 1911. Že ona mala, podľa mňa tá Rose v realite mala 111 rokov. Dobre, spojím to, uvidím, nebudem to nejako toto. Dobre. Louisiana. Prečítať. Máš ešte minútu a pol, takže máš čas. Toto podľa mňa nebude spolu, to je moc také divné. Daj, premýšľaj. Tajný kufrík. No. To bolo čo? Toto budú, áno, toto budú. Trest smrti. A... Toto bolo... A trest smrti, že či... 45 sekúnd. Áno. Áno, to je Louisiana. Merila Louisiana? Jak to pospájať? Skúsim Merila Louisiana a Okay. Trest smrti a Nebuchadnezzar. Dobre, takže toto je tvoja finálna konštalácia. Dobre. Ešte máme čas, ale však môžeme zastaviť. Ne, ja som zastav. No, ideme sa pozrieť, že čo si teda
Čo si Ako môžem skôr povedať, že čo som si na 100% istý, že je správne. Áno, daj tvoje tipy a povedz, čo si Sicília myslíš, Marlon že čo Brando, to je krstný otec. OK, to Marlon máš. Brando je herec krstného otca a Sicília je, kde sa jedna časť filmu odohrávala. Dobre, to zatiaľ máš správne, čiže jednu zatiaľ máš správne. Dobrý burger a tajný kufrík je sami že Pulp Fiction, nepamätám si presne ten diel, a sami tam bol niečo s tajným kufríkom a viem, že sa tam Samuel Jackson s hercom, nepamätám si druhého, tak sa rozprávali o burgeroch na ceste. Áno, dobre. Potom- Zatiaľ máš 2 z 2. Červená pilulka a život televízii to podľa mňa svedí ako Matrix, lebo život telke je vlastne, ako Matrix je doslova, že akože program, že počítačový a oni tam aj mali cez tie telky, že to pozerali, takže typujem, že to by mohlo byť teraz spolu a ostatné už som... Ty si dal tak, že podľa akože čo ti Toto mi sedelo, lebo Mata mi príde ako niečo také proste exotické, akože no, že typujem napríklad nejakých novozelandských takých Maori alebo niečo také, tak to mi príde také proste a Srdce oceánu mi príde jak táto Moana, čo tam bola. Či Vajana, či jak to je v preklade. A Mata mi príde aj ako nejaký názov z toho rána, čo tam bol v tom filme, takže to mi skôr príde ako Vajana, že bude. A Meryl Louisiana, hovorím, toto som už typol, toto už som... No. Takže... Srdce oceánu a Rose Ideme. k sebe. Okay. Áno, čiže to Pretože- si prvé si neuhádol trošku. Lebo ten náhrdelník vlastne, ktorý tam potom hodili do toho mora a Dáme to ktorý sem. ona mala na sebe, keď ju maloval. To sa volalo Srdce oceánu? To sa volalo Dobre. Srdce oceánu. Myslím, Nevidel že ten som, kameň v tom. toto sa priznám, ja som nevidel Titanic, takže neviem. Nevadí. Potom, toto síce pekne si to spojil, ale nemáš to dobre, lebo život v televízii mal byť s Meryl. Áno, Truman Show. To je jeho priateľ, to je jeho žena. To bola jeho žena, presne tak. To som si nespomenul, ty kokso, okej. A tá červená pilulka, to si mal dobre, že z Matrix, ale to tam malo byť. to bol tento tvoj krkolomný názov, tento Nebuchadnezzar. Mata bolo 111 rokov a trest smrti bol Louisiana. Čo si myslíš, čo je toto za film? Okej, Čo je Louisiana trest smrti? asi viem, že bude Zelená míra. Áno. Docela zábavné. No, dobre si to zvládol. Takže my ti ďakujeme aj za túto aktivitku, Dobre, aj za to, ja že ďakujem. si sem dneska prišiel. A želáme ti veľa šťastia a veľa síly, nech sa ti darí v tvojich projektoch všetkých. Ďakujem. Áno. Takže toto bol Tadeáš Baračka. My sa s vami týmto lúčime a nezabudnite prihlásiť či už svoj film na festival, alebo pozrieť našu stránku, ktorá je dole v popise videa. Ahojte, majte sa a lúčime Vidíme sa s sa na vami. budúce. Pa, pa. Pekne, dovidenia.